Full face of Primark. 1200 kilometrov som letela, aby som vám priniesla tento jedinečný zážitok, vyskúšať si novú make-up kolekciu Primarku z Rady Pro. Že dostať aj tu na Slovensku, ale prečo si nezaleceť do sveta trošku? Na prvú časť Pro Illuminating Foundation. Odtieň mám 04 Cool Beige. It's giving Patrick Ta. Všetko budeme kopírovať. Všetko. Že štruktúra jak krémiček. So far, so good. Tento make-up čok. Nemôžem povedať ani pol slova. Zapracovaný za pár sekúnd a skinuje. Krásny glowy finish. Tak odborne sa už vyjadrujem, že? Velice dobrá aj odtieň pasol. Eňoňuňo. Concealer v odtieni 04. Si to normálne idem trhať. Akože neviem, na čo to šetrím, tie krabičky. Ježiš, toto bude ten pumpovací frásne, predpokladám. Môže 7 minút z videa, ja mám iba make-up na sebe. Akože ďalšie video budem 10 minút stláčať concealer. Už je tam. Už je tam. Dobre. Neviem, jak som to síce spravila, ale toto by nám aj mohlo stačiť. Dobre. Čill vidím, že som zobrala tmavší, než som mala zobrať. 02 stačila, keď chceme spraviť brightening eyes. Velice pekne sa zapracováva. A neleze do vrások. Škoda, že som nezobrala svetlejší odtieň trošičku. Veľká škoda. Ale nebolo možnosť to tam vyskúšať, lebo testery netesterovali. Viac by to podľa mňa urobilo brightening eyes, ale akože so far so good. Túto príležitosť, keďže ideme teraz na bronzer, tak zobrala som aj takúto štetinu, duálnu štetinu. Use to apply liquid or powders for ultimate definition. Za 3 pade. Týmto ideme chill kontúrovať a týmto dáme potom powder bronzer, ktorý nemám. Dobre, toto už je veľa. Toto je najpopulárnejšia vec, ktorú som videla na britských TikTokoch. Cream bronzer. Mám ho v odtieni bronz a stál 5 libier. Ideme nabronziť. Veľkou lyžicou si pobrala, až sa to bronzí. Skúsime to nejako pekne zapracovať, ale aspoň vám ja ukážem, ako pekne spraví sunkiss. Hej, lebo toto nebude sunkiss, toto bude sunburn. Prosím vás, nepovažujte ma za amatéra. Dobre? Ja viem pracovať s čímkoľvek. Akože už chill ti viem povedať, že ten bronzer je mega. Za tie prachy budem šmahnúť ešte aj kúsoček na oči. Jediný počin, ktorý viem na tých očiach urobiť a pozri. Krásne. Lip and cheek tint v rúžovej farbe, jak to ja mám rada. Takáto tyčinečka. A tou skúsime prehlušiť trošku ten sunburn. Dáme trošku aj do papule, ne? Čo povieš? Akože toto je velice pekné. Toto vyblendiť, túto krásnu blušu. Magic. Už takto akože by to mohlo zostať a je to epické. No neviem, asi 2 libry, hej. Na túto blušu, na ktorú som bola veľmi zvedavá, ale nešlo ju nikde otvoriť tam. Na to, že píšu, že to je light pink, mi to príde kúsoček hnedé. Ale dáva to pekne. Nič som nepovedala. Ideme na lip combo. Lip combo mám v 3 kusoch. Krásna.
Môže byť. Chill tam dáme tento maté. Aj s týmito fóliami ponďatými furt. Lipstick. Vyzerá nasledovne. Bože, to som zase trafila lipkombo jak Brno. Epické. Vitamín Lip Oil. Čo vám ku tomu poviem? Ideme si to celé dokopy zrátať, koľko to prosím vás vyšlo. Zaokrúžila som to teda na 30 libier, čiže 34 eur prosím vás na naše Full Face of Primark. Epické. Môžeme ešte potom záber večer, ako to ten make-up čok vyzerá. Dobre, ale za 34 eur dokopy ti to v podstate môže byť jedno. Smočík.